V situácii, v ktorej sa dnes na Slovensku nachádzame, a teda v situácii spravodajských hier, škandalizácie a neustálych konfliktov medzi bývalými koaličnými partnermi sa ako keby zabúdalo na, podľa nášho názoru, najväčšie nebezpečenstvo, ktoré Slovensku hrozí. A to je hroziaca jednofarebná vláda strany Smer. To vyznieva paradoxne, keď tá istá strana sľubuje na jednej strane istoty ľuďom, ale súbežne predseda vyhlasuje, že víťaz parlamentných volieb vyhrá cestu do pekla. Istoty Smeru po voľbách pre občanov Slovenska vidíme nasledovne. Zmiením 3. Tou prvou je istota, že na čele Najvyššieho súdu zostane Štefan Harabín. Tým sme si istí. Druhá istota je istota, že na Slovensku dôjde k zrušeniu rovnej dane. A tým aj k ohrozeniu súčasných pracovných miest, jestvujúcich pracovných miest a výraznej zábrane prílevu investícií, vzniku nových pracovných miest. Tretia istota, o ktorej sme v našej strane presvedčení, je istota, že Smer zruší alebo úplne vykradne druhý pilier dôchodkového sporenia, za ktorý sme pred niekoľkými rokmi bojovali úspešnou petíciou. Ďalšia hrozba, ktorá by celkom určite ohrozila tvorbu nových pracovných miest, ale aj udržanie existujúcich, je avizovaná, Robertom Ficom avizovaná zmena zákonníka práce. Medzi ekonómami je 100% zhoda na tom, že pružný trh práce, pružný zákonník práce vedie k vytváraniu nových pracovných príležitostí a k znižovaniu nezamestnanosti. Ďalšia istota, ktorú vidíme v prípade vlády Smeru Roberta Fica, je istota zadlžovania, pretože napríklad avizovaný spôsob uskutočňovania PPP projektov, tak ako boli robené za jeho vlády, znamená hrozbu enormného zadlžovania. Istota vlády Smeru v oblasti poriadku a spravodlivosti naozaj znamená návrat v rezorte spravodlivosti do tých rokov, ktoré sme zažili za vlády Roberta Fica a ministra spravodlivosti Štefana Harabína. Strana Smer sa vyslovene programovo hlási k tomu, že chce zrušiť zmeny, ktoré v justícii urobila táto vláda. A začali sme výrazné zmeny v justícii a tie zmeny v justícii treba dokončiť, pretože otvorenie justície verejnej kontrole, zverejňovanie súdnych rozhodnutí, otvorené výberové konania, to sú všetko kroky, ktoré treba riadne uviesť do praxe a treba ísť ďalej. Pre všetkých tých, ktorí volajú po možno aj vyšetrení gorily, po spravodlivom Slovensku, že kto nevolí, volí Roberta Fica a volí v rezorte spravodlivosti návrat k obdobiu, keď rezort spravodlivosti viedol Štefan Harabín. 5x8 je viac ako 39. 4x9 je viac ako 35. A sentimenty, osobné hemungy, dotknuteľnosť alebo dotknutosť nikde v tejto formulácii u mňa nemá miesto. My za kľúčové považujeme dnes, aby sme sa spamätali, aby sme strany od stredu napravo začali konečne niečo robiť, aby sme zabránili tejto hrozbe. Jednofarebnej vláde strany Smer. Nechcem vidieť Slovensko, ako sa vylučuje z európskej extraligy. Nechcem vidieť Slovensko, ako ho prešibovávajú z hlavnej európskej koľaje na vedľajšiu alebo na slepú. Chcem ísť smerom k Nemecku, k životnej úrovni občanov najlepších, najvyspelejších európskych krajín. Nechcem to otočiť smerom ku Grécku.